3, 2, 1, štart. Vyberme sa na potulky po dvoch bielých stopách. Tak ale teraz sa obaja strácajú z dohľadu za lesík. Nevieme, čo sa deje. Stano vychádza z neho len sám a zdá sa, že to predsa len dotiahne do víťazného konca. Viem, že dobre, ja upad. Objavujme na bežkách najkrajšie miesta Slovenska a Česka v nových častiach relácie Bežkopotulky. Od 2. decembra na Dvojke.